No, takže nahúral do mňa kolega. A takto, sme v Prahe a idem volať policajtov. No, takže som v Prahe na lúke a takto tu stojím už nejakú dobu, už asi aj možno hodinu. Toto rumunský kolega do mňa napalil, som musel zabrzdiť a on nedobrzdil, takže takto to mám rozbité. A rumunský kolega to má takto, takže no, takže som čekal kúsok za Prahou na 6-ke a s týmto manom moje auto išlo do servisu. Robím si 45 minútovú pauzu a mojím autom sa stalo toľko, že posunula sa táto točňa, kde je vlastne pripojený náves, a posunula sa kabína z miesta tých šroby, čo to držá, alebo čo to drží, tak sa to posunulo celé proste a preto to buchotalo. A idem teraz s týmto, že vraj mesiac bude trvať oprava aj návesu, aj teda ťahaču, takže zatiaľ budem mať tohoto mana a pokračujem, ešte idem sem dosť na hranicu na pomezí a zajtra to dokopem do Bad Rodachu, do Nemecka, vyložím, naložím a potom pôjdem späť. A takto nám sneží tu, takže idem tuto donútra sa pozrieť na benzínku, čo tu majú, a potom sa ešte bude pokračovať jazde.